Letné prázdniny nie sú len o odpočinku, ale aj o starostiach. Vedia o tom aj rodičia škôlkarov, ktorí navštevujú štátne zariadenia. Otvorené sú väčšinou len súkromné škôlky, no tie, aj keď sú podstatne drahšie, si svoj kolobeh narušiť nechcú. A preto cudzie dieťa nezoberú. Škôlka, do ktorej chodí 5-ročný Alex, je cez leto zatvorená. Rodičia pracujú a nebyť starých rodičov syna by vraj nemali kam dať. Štátne škôlky sú lacnejšie, ale máme problém, nakoľko v júli nie sú a súkromne nás zobrať nechcú. Ako nechápem, prečo je to tak. Zriaďovateľka jednej z nich vysvetľuje, prečo vám dieťa na leto nepostrážia. Veľa rodičov nás oslovilo zo štátnych škôlok, čím nepríjmeme dieťa cez prázdniny. Že my takúto možnosť nerobíme, je to taký benefit pre našich rodičov, nakoľko oni majú rôzne návyky, zvyky a tým pádom, že by prišlo iné dieťa, ten kolektív narušíme, lebo toho kamaráta získajú iba na určitý čas. Bolo by to ťažké aj pre nás ako pre pedagógov, aj pre deti a zároveň aj pre toho jednotlivca. Takýto benefit súkromných škôlok si rodičia tamojších detí pochvaľujú. Vyhovuje nám to tak, ako to je. Že tie deti sú spolu celý rok a nepribúdajú počas leta nejaké iné. Aj podľa psychologičky prax ukazuje, že väčšina súkromných zariadení má rovnaký postoj. Ak rodič má také dieťatko, ktoré je viac také ustráchané, bojazlivé a možno malo prvý rok veľmi náročný, adaptačný, tak to môže byť pre rodiče náročné, aby to dieťatko bolo spokojné. Na druhej strane mu ale kamarát na určitý čas môže byť aj výhodou. To dieťatko, pokiaľ má už skúsenosti s tou škôlkou, hovorím po prvom roku, je také ostrielanejšie, tak naozaj to môže byť len obohatenie. Dávať ale deti aj v lete do škôlky, ak ich nemáte komu zveriť, prečo nie? Pre menšie je to vraj dobré kvôli socializácii a predškolákom sa zase nenaruší denný režim a môžu mať ľahší nástup do školy. Marian Ujházy a Marek Šilhavík, televízia Markíza.